Pozeráte Allergo podcast. Podcast pacientskej organizácie Slovenská asociácia alergologických a astmatických pacientov. Milí posluchači, rada by som vás privítala pri počúvaní ďalšieho Allergo podcastu, ktorý vznikol v spolupráci Slovenskej asociácie alergologických a astmatických pacientov a farmaceutickej firmy Chiesi. Od mikrofónu vás zdraví Monika Cesneková. Dnešnou témou bude chronická obštrukčná choroba pľúc, ktorá je druhá najrozšírenejšia neinfekčná choroba rozvinutého sveta, pričom jej výskyt celosvetovo stúpa. Len na Slovensku v roku 2017 bolo podľa správ NCZI zhruba 80,000 pacientov. V druhej polovici podcastu sa budeme venovať rakovine pľúc. V štúdiu už vítam s radosťou pani doktorku Katarínu Dostalovú, ktorá sa dlhodobo venuje respiračnej medicíne a pôsobí v pneumoftíziologickej ambulancii v Bratislave. Zároveň je členkou Slovenskej pneumologickej a ftíziologickej spoločnosti. Pani doktorka, dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem pekne. Tak začneme témou chronická obštrukčná choroba pľúc. Prosím, mohli by ste ju definovať? Chronická obštrukčná choroba pľúc je chronické ochorenie dýchacích ciest, ktoré sa prejavuje alebo je spôsobené, aby som sa správne vyjadrila, jednak zúžením dýchacích ciest, ktoré je trvalé u týchto pacientov v dôsledku pôsobenia rôznych škodlivín alebo rôznych faktorov, o ktorých budeme ešte hovoriť zrejme, dôjde k zúženiu dýchacích ciest do tej miery, že sa ten stav ako keby už nedá vrátiť. U astmy sa napríklad po podaní liekov dajú vrátiť tie priedušky väčšinou do tej pôvodnej šírky, oni sa rozšíria, pacientovi sa dýcha lepšie. U chronickej obštrukčnej choroby toto možné nie je, tie priedušky sú zúžené, po liečbe sa len o určité malé percento ako keby dokážu rozšíriť. A takisto tam dochádza k poškodeniu plúcnych mechúrikov. Pamätáme si možno zo školy, že to sú také tie malé mechúriky, ktoré sa nachádzajú na konci priedušiek, na konci tých úplne periférnych vetiev a tam sa nám vlastne dostáva do krvi kyslík a u pacientov s chronickou obštrukčnou chorobou vzniká v tejto oblasti tzv. Emfizém. Znamená to, že časť týchto plúcnych mechúrikov sa poškodzuje, nahrádzajú ich také mechúriky uviaznutého vzduchu, ktorý nevie pacient vydýchnuť a tá časť plúc, ktorá sa takto poškodí a nahradí tým emfizémom, ktorý vyzerá pre takú lepšiu predstavu ako taký pukací igelit, tak v podstate tá časť plúc už pacientovi nedokáže dýchať, nedokáže mu zabezpečovať kyslík. Tí pacienti majú určité chronické ťažkosti, je to jednak sťažené dýchanie, zadýchavanie pri námahe, pískanie na hrudníku a potom chronický kašel, ktorý je veľmi často u týchto pacientov sprevádzaný vykašľiavaním hlienu, hlavne v ranných hodinách po zobudení. Ako je nebezpečné toto ochorenie? Aká je mortalita? Treba povedať, neviem úplne s istotou teraz nejaké slovenské štatistiky, ale čo sa týka toho, čo udáva Svetová zdravotnícka organizácia, tak chronická obštrukčná choroba je vlastne treťou vedúcou príčinou úmrtia ľudí celosvetovo. A keď si vezmeme, že v tej prvej desiatke ešte máme rakovinu plúc a infekcie dolných dýchacích ciest, tak naozaj tých problémov plúcnych v tej prvej desiatke máme dosť. Aké sú teda rizikové faktory pre vznik chronickej obštrukčnej choroby plúc? Tým hlavným rizikovým faktorom je fajčenie. Väčšina tých pacientov sú fajčiari, to treba povedať. Hlavne pacienti, ktorí fajčia dlhoročne. Je tam ale medzi rizikovými faktormi takisto pasívne fajčenie, čiže nemusí pacient sám byť fajčiar. Potom je to aj konzumácia elektronických cigariet, život v oblastiach s veľmi znečisteným životným prostredím, znečisteným ovzduším, či už v blízkosti nejakých fabrík alebo s nejakou kontamináciou chemickou toho ovzdušia. Potom vo veľkom riziku vzniku chronickej obštrukčnej choroby sú ľudia, ktorí sú z tých nízkopríjmových skupín a kúria napríklad tuhým palivom. Toto je veľmi taký problém, hlavne teraz v časoch tej energetickej krízy. My sa pneumologovia tak s hrôzou pozeráme na to, že ako sa ľudia vracajú ku kúreniu tuhým palivom, lebo pre nás je to taký zdvihnutý prst, by som povedala. A potom takisto vyššie riziko chronickej obštrukčnej choroby majú aj ľudia, často mladí pacienti, ktorí vôbec nemuseli fajčiť, ale mali napríklad
problémy pri narodení v zmysle, že sa narodili ako predčasne narodení, mali nejaké opakované ťažké infekcie dolných dýchacích ciest po narodení, prípadne ich matka fajčila počas gravidity, tak títo pacienti sú takisto ohrození. Aká je teda diagnostika tohto ochorenia? Diagnostika, časť tých pacientov nám pošle všeobecný lekár už v rámci takej prevencie. Sú to všeobecní lekári, ktorí ako keby sa snažia o také aktívne vyhľadávanie tých pacientov z radou tých fajčiarov, ale potom celkovo to sú pacienti, ktorí vyhľadali všeobecného lekára pre nejaké príznaky, čiže niečo z toho, čo som spomenula, či už sťažené dýchanie, pískanie, chronický kašel, a títo pacienti sú potom odoslaní k nám na plúcne ambulancie, kde prebehne takéto základné plúcne vyšetrenie, kde sa ich pýtame všetky možné súvislosti. Potom pozeráme si rentgenovú snímku, pretože ako asi budeme aj spomínať, pacienti s chronickou obštrukčnou chorobou, ktorí sú fajčiari, bývajú v oveľa vyššom riziku rakoviny plúc, čiže musíme sa pozerať aj na toto. Ale úplne kľúčovým vyšetrením je spirometria, kde si zmeriame plúcne funkcie u toho pacienta. Pokiaľ my zistíme pri tej vstupnej spirometrii nejakú obštrukciu, čiže zúženie dýchacích ciest, podáme tomu pacientovi nejaký inhalačný liek, ktorý rozťahuje priedušky, a o tých 20-30 minút urobíme ešte jednu spirometriu, kde vlastne odsledujeme, ako zareagoval a či došlo k úplnému normálu, čo sa týka tej spirometrie, alebo či tam zostáva nejaká miera toho zúženia. V prípade, že tam zostáva, tak sme v podstate ochorenie potvrdili. Potom ešte podľa tých moderných odporúčaní sa snažíme nejako zaradiť ten stupeň dýchavice pacienta, čiže snažíme sa podľa toho pacienta zaradiť do nejakej skupiny, do akej miery ho to ochorenie limituje pri fyzickej aktivite, a podľa najnovších odporúčaní by sme mali v prípade, že už máme takéhoto pacienta a ideme sa rozhodovať o liečbe, ešte mať k dispozícii aj krvný obraz, čiže snažíme sa zhromaždiť od neho nejakú buď staršiu dokumentáciu, alebo si teda robíme aj krvné odbery. Základná terapia teda pre túto diagnózu je inhalačná? Základná terapia farmakologická je inhalačná, čiže tá, čo sa týka liekov. Týmto pacientom podávame hlavne lieky, ktoré slúžia na rozšírenie priedušiek a stlmenie takej tej hlienotvorby v dýchacích cestách. Tie moderné lieky, na rozdiel od tých takých starších, ktoré sa používali kedysi, majú už veľmi dlhý polčas, čiže oni majú dlhý efekt. Sú to lieky, ktoré stačí dávať či už 2-krát denne, alebo iba raz denne, dokonca niektoré, a fungujú v podstate celé to obdobie. Majú na to bohaté štúdie naozaj, že oni tie priedušky dokážu roztiahnuť aspoň do určitej miery naozaj na dlhší čas. A pacient aj subjektívne, keď sa zaliečí nejakým z týchto nových moderných liekov, tak väčšinou príde a povie, že pozoruje zlepšenie výkonnosti, zmiernenie tých príznakov, a u časti pacientov používame podobne ako pri astme aj u týchto pacientov do kombinácie aj tie inhalačné kortikoidy. Je to určitá konkrétna skupina pacientov, ktorú treba vyselektovať, a tí sa potom nemusia naozaj báť, sú to nízke dávky. A je to na základe naozaj veľkých štúdií, kde sa zistilo, že im tieto lieky veľmi výrazne zlepšujú prognózu. Aké sú teda kľúčové nefarmakologické odporúčania pre pacientov? Kľúčové nefarmakologické odporúčania, tak v prvom rade je to vždy ukončenie fajčenia. V tomto smere si myslím, že máme na Slovensku ešte rezervy, pretože pneumolog napríklad celý pohovor o škodlivosti fajčenia a návrh nejakého postupu nemá vôbec hradený zdravotnou poisťovňou, čiže toto je niečo, kde ten náš čas vieme, že vlastne venujeme bez nároku na honorár, ale robíme to, lebo vieme, aké je to veľmi dôležité pre ďalší vývoj u toho pacienta. Snažíme sa, vieme trošku mu pomôcť aj nejakými liekmi na odvykanie od fajčenia, ktoré majú, dajme tomu, vyšší efekt ako placebo. V
tých štúdiách, čiže pomôžu viac, ako keď pacient teda len prestane fajčiť bez nejakej podpory, ale je to veľmi individuálne naozaj, čo sa týka toho fajčenia, či pacient zvládne prestať bez podpory a či zvládne to naraz, alebo či to dokáže tak, že postupne znižuje tie cigarety, ale každopádne urobí pre seba veľmi veľa a zabráni ako keby ďalšej výraznej progresii toho ochorenia. Potom určite sú to očkovania proti závažným infekciám respiračným, pretože tá chronická obštrukčná choroba, ona má také svoje akoby kľudové štádia a potom má tzv. Exacerbácie. Tie exacerbácie to sú vzplanutia, zhoršenia toho stavu, ktoré môžu v prípade, že nie sú adekvátne liečené, skončiť aj hospitalizáciou. To je to, prečo my vždy hovoríme, že títo pacienti by sa mali očkovať aj proti pneumokokom, aj proti chrípke, aj covidu, lebo my sa naozaj u týchto pacientov, hlavne u tých s pokročilejšími štádiami, bojíme hospitalizácie a bojíme toho, že by ju nemuseli prípadne prežiť alebo by sa z nej vrátili s ďalším výrazným zhoršením tej chronickej kvality života. No a potom sú tam veci ako dýchová rehabilitácia, to je takisto určitý postup, určité skvalitnenie toho celkovo toho tzv. Dýchacieho vzorca, ako ten pacient dýcha, ako používa dýchacie svaly, pomáha mu to zbavovať sa nahromadených hlienov, zlepšiť zvládanie fyzickej záťaže, je to niečo takisto podložené vedeckými štúdiami a na tom sa takisto snažíme pracovať, aby aj vznikali nové pracoviská, ktoré toto vedia robiť a vieme tam pacienta odoslať. Ako to je s odvykaním od fajčenia vo vašej ambulancii? Nechávate si to na svojich pleciach alebo posielate pacientov, ak sú teda rozhodnutí pre takúto zmenu aj k iným odborníkom, do iných ambulancií? Niekedy spolupracujeme s psychiatrami, lebo časť tých liekov, ktoré sa teda aj používajú v odporúčaniach, sú, by som povedala, psychofarmaká niektoré, ktoré to majú ako taký vedľajší efekt, že napríklad ten liek je určený na depresiu, ale ako vedľajší efekt je, že pacient má pri ňom akoby menšiu chuť na tie cigarety, čiže toto ja radšej nechávam potom v rukách toho odborníka. Čo sa týka vyslovene liekov na odvykanie, také, ktoré majú nejaké štúdie, okrem tej klasickej nikotínovej substitučnej liečby, tých rôznych náplastí, cukríkov a tak ďalej, to vieme pacientovi doporučiť, aby si zakúpil. Vždy mu vieme povedať teda, že aby si toho zabezpečil dostatočnú zásobu pre prípad nejakých kríz, ktoré môžu prísť, už aj keď niekoľko týždňov nefajčí. Je veľmi dobré, keď farmaceuti sú v tomto erudovaní a vedia toho človeka, keď si to kupuje, už zorientovať, vedia mu k tomu dať aj nejaké odporúčanie, lebo je hotová veda, ako používať nikotínové žuvačky napríklad, že to som sama bola prekvapená, keď som si to študovala, že ako chvíľu žuť, chvíľu si tú žuvačku nechať niekde pri líci a čakať, potom zase, čiže je ideálne, keď dostanú inštruktáž a my im vieme aj predpísať lieky, ktoré majú štúdie na to, že teda vedia pomôcť pri odvykaní. Žiaľ, teda treba povedať takisto, že tie lieky si hradí pacient, ale sú jeden je na recept, jeden je voľne dostupný aktuálne. Skôr ako prejdeme teda k ďalšej podtéme, ktorou je rakovina pľúc, vedeli by ste porovnať chronickú obštrukčnú chorobu pľúc s rakovinou pľúc? Majú niečo spoločné? Spoločného majú často takého toho rizikového pacienta, že ten pacient, ktorý vo veľkom percente je fajčiar, alebo mal nejakú veľmi, veľmi rizikovú profesiu napríklad, čo sa týka dýchacích ciest, tak práve tento pacient býva náchylný na obe tieto choroby. A oni sú obe nebezpečné vo svojej podstate, lebo takisto chronická obštrukčná choroba, keď má rýchlu progresiu a napríklad ten človek ďalej fajčí alebo ďalej sa vyskytuje v nejakom veľmi rizikovom prostredí, čiže naozaj ide mu tá spirometria strmo dole, tak treba povedať, že ten pacient vlastne tým ochorením bude invalidizovaný a skončí nám na kyslíkovom prístroji. Bude ledva zvládať tú základnú sebaobsluhu možno, hej, že to sú naozaj veľmi ťažké stavy, v ktoré môže tá chronická obštrukčná choroba vyústiť. A tie onkologické ochorenia takisto
majú veľmi taký nebezpečný potenciál, čiže určité nejaký prienik tam je, ale sú to v podstate rôzne veci. Ak hovoríme o rakovine pľúc, je to jedno ochorenie, alebo sa radíme viacero jednotiek? Čo sa týka nejakých tých konkrétnych typov nádorov, tak radíme tam viacero rôznych nádorov, ktoré môžu vyrastať či už z plúc alebo z nejakých iných štruktúr v hrudníku, ale teda keď sa bavíme o rakovine plúc, tak hovoríme o nádoroch, ktoré vyrastajú primárne z plúc a oni sa delia na také dve základné skupiny. Tam asi vyše 80% tvorí tzv. Nemalobunkový karcinóm, ktorý má viacero možných podtypov a má o niečo lepšiu prognózu ako ten malý zvyšok, ktorý má tzv. Malobunkový karcinóm plúc, ktorý je považovaný už od začiatku za vysoko agresívne ochorenie. Patrí medzi tie najagresívnejšie nádorové ochorenia vôbec a tam je aj tá prognóza pacienta bohužiaľ horšia. Ako teda rakovina pľúc vzniká? Aké sú najčastejšie príčiny a faktory vzniku? 90% pacientov sú fajčiari opäť, ale sú tam aj rôzne iné rizikové faktory, takisto sú to rôzne rizikové profesie, či už vystavenie nejakému radioaktívnemu žiareniu, chemikáliám v pracovnom prostredí, takisto výrazne znečistené ovzdušie nejakými prášnými časticami alebo nejakými inými chemikáliami, by som povedala. No a časť pacientov, ktorí ochorejú a sú nefajčiari, tam to môže byť vecou genetiky alebo aj náhody. Žiaľ, tá náhoda stále v tej onkológii zohráva veľkú úlohu, čiže my často takémuto pacientovi nevieme vysvetliť, prečo ochorel, ale je to ako našťastie veľmi malé percento tých pacientov, ktorí ochorejú ako nefajčiari, kde dôjde zrejme k nejakej mutácii DNA toho pacienta, ktorá je potom ako keby štartérom toho celého procesu. Spomínala ste genetiku. Môže byť aj rakovina pľúc geneticky podmienená? Zriedkavo, ale stretneme sa s tým občas. Aké sú respiračné príznaky pacienta s teda rakovinou pľúc? Ako vyzerá? No treba povedať tú úplne kľúčovú vec, že tie prvé 2 štádia väčšinou nemajú vôbec žiadne príznaky. A ten pacient, keď už má príznaky, tak väčšinou je to ochorenie v 3. alebo bohužiaľ v 4. štádiu, ktoré je to vlastne posledné štádium toho procesu, čo je aj dôvodom toho, prečo by som bola veľmi rada, keby sa čo najrýchlejšie podarilo implementovať ten screening rakoviny plúc aj v Slovenskej republike. To ešte asi sa toho dotkneme. Čo sa týka už tých pacientov, ktorí príznaky majú. Jednak to môže byť chronický kašel, ktorý je dlhotrvajúci, je to viac ako akých 4 až 6 týždňov a treba povedať, že ten pacient väčšinou aj povie sám, že je to iný kašel ako ten bežný kašel, keď býva chorý, že cítia tí pacienti nejaký rozdiel. Môžu byť rôzne také abnormálne pocity zo strany toho hrudníka, môžu to byť nejaké bolesti na hrudníku, pocity tlaku na hrudníku. Potom môžu to byť opakujúce sa infekcie, hlavne zápaly plúc, ktoré sa opakujú akoby v tej istej lokalite, že prvý prejav môže byť, že pacient je liečený či už ambulantne alebo cestou hospitalizácie pre zápal plúc a zistí sa, že on je za 2 týždne naspäť, hej? A s tým istým zase napríklad vpravo, v tom istom laloku, čiže to už by mal byť taký červený vykričník pre nás, že prečo sa to deje. Potom môže to byť u tých pokročilejších štádií prípadne vykašľiavanie krvi, môže tam byť takisto pískanie. To pískanie ono sprevádza všetky tie ochorenia, kde je nejaká obštrukcia v tých dýchacích cestách, či už sme spomenuli pri chronickej obštrukčnej chorobe alebo aj pri astme, ale tuto môže byť spôsobené vlastne upchatím nejakej priedušky. Potom môže tam byť dlhotrvajúce zachrípnutie, ktoré nesúvisí s nejakou infekciou. Pacient skrátka mu odíde hlas alebo je dlhodobo zachrípnutý a nevie to nejakým spôsobom ovplyvniť takouto bežnou liečbou, čo si dáva pri vírózach. Vtedy určite treba navštíviť lekára. Aj sa stane, že nám vlastne takto posielajú pacientov s rakovinou plúc ORL lekári, ktorí sú často tí medzi prvými, ktorí takéhoto pacienta vidia. Môžu to byť
rôzne také nešpecifické pocity dlhodobej únavy, mierne zvýšené teploty, spontánne chudnutie, nejaké bolesti skeletu, čo sa týka napríklad chrbtice. To sú ale väčšinou už pri tých pokročilejších formách. Aká terapia je podávaná pacientom v jednotlivých štádiách? No, toto ešte v čase, keď ja som sa to napríklad učila na atestáciu, bolo úplne inak, ako je to teraz. Ja pracujem vlastne 18. rok a v tomto smere nastal obrovský vývoj, čiže to, čo som sa kedysi naučila, už sa snažím ani na to v podstate zabudnúť, pretože teraz vyslovene je trend tej personalizovanej medicíny a vlastne keď pneumológ zdiagnostikuje nejaký nádor, pošle pacienta na plúcne oddelenie alebo plúcnú kliniku, kde vezmú nejakú vzorku histologickú z tohto nádoru. V prípade, že sa to nepodarí nejakými metodami na tom plúcnom oddelení, tak často nám musí pomôcť hrudníkový chirurg. Niekedy je treba nejakú diagnostickú operáciu urobiť, zobrať nejakú vzorku operačne, plus zobrať prípadne nejaké uzlinky a vlastne z tej histologickej vzorky kedy si nám vedeli povedať také základné informácie, že je to rakovina plúc a je to teda buď nemalobunkový alebo malobunkový karcinom. Teraz v podstate kolegovia, onkológovia, ku ktorým už ten pacient potom ďalej chodí, dostávajú obrovské množstvo informácií, ktoré sa dá vyťažiť tými aktuálnymi metodami, lebo jednak je tam tá klasická histológia a potom je tam tzv. Molekulárna genetika, určitá špeciálna analýza, ktorá ešte vie ako keby konkrétne charakteristiky nádoru u toho, ktorého pacienta nejakým spôsobom vypichnúť. Čiže kolegovia sa rozhodujú podľa nejakých svojich odporúčaní, ale zohľadňujú veľmi výrazne tieto individuálne charakteristiky a podľa toho pacient dostane liečbu. Tie prvé 2 štádia sú väčšinou liečiteľné chirurgicky, čiže sú operovateľné a v tom prvom štádiu ten pacient býva väčšinou po tej operácii v podstate vyliečený, len sa prísne sleduje. V druhom štádiu buď stačí operácia, alebo prípadne sa ešte podá k tomu na také zaistenie nejaká buď radioterapia, alebo v niektorých situáciách aj nejaká chemoterapia, ale je to liečebná v podstate dávka, čiže má tam potenciál úplného vyliečenia ten pacient. Čo sa týka toho 3., 4. štádia, tam už ako sme povedali, je to ťažšie, čiže tam ten onkológ kombinuje rôzne modality tej liečby, ale v prípade, že ten pacient má také charakteristiky toho nádoru, že je vhodný na niektorú z tých inovatívnych metód liečby, či už je to tá tzv. Imunoterapia alebo biologická liečba, tak pacient dostáva aj túto liečbu alebo ju dostáva prioritne. U nás nie sú všetky tieto lieky žiaľ dostupné, zatiaľ na Slovensku ich stále máme dostupnú asi 1/3 v porovnaní s tým, čo má tá vyspelá západná civilizácia, ale veríme, že sa v tomto smere to bude zlepšovať. Spomenula ste už biologickú liečbu a imunologickú liečbu. Možno našim posluchačom to nie je známe toto slovo. Ako je rozdiel medzi teda obyčajnou chemoterapiou a týmito druhmi liečby? Tá chemoterapia je väčšinou tak ako keby na nejakú širšiu populáciu s tým typom nádoru zacielená a je to nejaká liečba, ktorá ako keby zastavuje množenie tých rýchlo sa deliacich buniek, čím je ten nádor typický. Čiže z toho vyplývajú tam aj nejaké nežiaduce účinky, to, že pacienti nezriedka teda prídu o vlasy alebo majú nejaké črevné ťažkosti, afty v ústnej dutine a tak ďalej. Ale je to teda taká širšie poňatá protinádorová liečba, ktorá takisto môže byť veľmi efektívna. Ja nechcem k tomu úplne nejaké detaily hovoriť, lebo my vyslovene tých pacientov zdiagnostikujeme a potom už v spolupráci s našimi plúcnymi onkológmi ďalej riešime, čiže oni už sú tí, ktorí už konkrétne vyberajú. Ale čo sa týka tej biologickej liečby, to je liečba, ktorá je zacielená na nejakú konkrétnu mutáciu, ktorá sa zistí pri tej genetickej analýze toho nádoru. To sa u pacienta nemusí zistiť takáto mutácia, čiže u toho pacienta tá liečba potom nie je vhodná. Ale keď sa takáto mutácia zistí a onkológ zistí, že na tento typ my máme nejakú liečbu, tak tam môže byť naozaj veľmi dobrý efekt aj v tom pokročilom štádiu, že oni vedia naozaj
neporovnateľne predĺžiť a skvalitniť ten život týmito novými liekmi. A čo sa týka tej imunoterapie, to je takisto liečba, na ktorú ten pacient musí byť nejakými charakteristikami toho nádoru vhodný. A ona, ja používam vždy taký príklad, ten taký neviditeľný plášť z rozprávok, čo poznáme, čo majú nejaká rozprávková postavička, tak ako keby tá imunoterapia dá dole ten plášť z toho nádoru a zrazu ho vidí náš imunitný systém a vie na ňo zaútočiť aj prípadne na jeho metastázy. Čiže je to veľmi efektívna liečba u tých správne zvolených pacientov. Treba vždy byť, ako by som to povedala, ostražitý, ten lekár, čo ju podáva, lebo ona má zase z titulu svojho pôsobenia určité špeciálne nežiaduce účinky, ako je napríklad poškodenie štítnej žľazy alebo určité tráviace problémy a tak ďalej. Alebo plúcne ochorenie môže teoreticky byť vyvolané týmito liekmi, ale nie je to časté, len na to treba proste vždy myslieť a netreba zase, aby tí pacienti ten liek brali ako niečo posvetné, čo je to, čo určite vlastne vyrieši všetkých problém. Vždy treba počítať s tým, že to sú všetko veci, ktoré majú svoje pre a proti a preto s tým musí pracovať skrátka skúsený kolega, ktorý s tým robiť vie a vie to všetko odsledovať. Ako je to na Slovensku so screeningom rakoviny plúc? Je rozvinutý? On sa pripravuje na Slovensku. Českí kolegovia, oni už majú za sebou takú pilotnú fázu a mám pocit, že u nich to už beží ako nejaká ostrá prevádzka. U nás zatiaľ sme stále ešte v štádiu prípravy tej pilotnej fázy, ale pracuje sa na tom, pracujú na tom pneumológovia, onkológovia, radiológovia veľmi intenzívne, aj všeobecní lekári, ktorých sa to bude týkať a takisto chirurgovia. Vlastne cieľom je zvýšiť záchyt tých skorých štádií, aby sme zachytili viac pacientov v tom štádiu, keď sa dajú odoperovať, pretože jednak my veľmi výrazne ovplyvňujeme ich prognózu, čo sa týka prežívania a jednak veľmi výrazný ekonomický aspekt to má, nakoľko rakovina plúc patrí medzi tie najnákladnejšie diagnózy, čo sa týka toho, koľko stojí tá liečba. A my máme takto potenciál vlastne veľmi výrazne znížiť tie náklady. A aby ste si vedeli nejakým spôsobom predstaviť, že ako asi by ten screening mohol vyzerať, tak taký najtypickejší vlastne pacient, ktorý má rakovinu plúc, je dlhoročný tuhý fajčiar, ktorý je od 55 rokov vyššie. Čiže cieľom by vlastne bolo, aby boli všeobecnými lekármi odosielaní na tzv. Nízkodávkové CT pacienti, ktorí budú mať 55 plus a budú, nechcem použiť taký hlúpy výraz, že mať odfajčené, ale teda budú to pacienti, ktorí fajčili tých 15 až 20 rokov krabičku denne. To sú tí pacienti, u ktorých sa dá naozaj očakávať, že tam takéto niečo sa môže vyskytnúť v asymptomatickej fáze, čiže bezpríznakovej. A vlastne títo pacienti by raz ročne boli odosielaní na takéto CT-čko. A v prípade, že by bol tam nejaký nález, tak by boli odoslaní potom už na konkrétne pracovisko. To sa celé prepracováva teraz ten systém, ako to bude. A napríklad moja úloha ako pneumológa v tomto celom bude taká, že ja by som mala vytipovávať na tento screening tých pacientov, ktorí sú z radu tých mojich sledovaných ľudí, ktorí majú chronické plúcne diagnózy a takisto u nich viem vytipovať nejakú rizikovú populáciu. Milí posluchači, sme na konci nášho podcastu. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste boli s nami. A pani doktorka, vám ďakujem, že ste prijala naše pozvanie a prišli ste do štúdia. Všetkým prajem pekný pohodový deň. Ďakujem pekne za pozvanie ešte raz. Pozerali ste Allergo podcast. Podcast pacientskej organizácie Slovenská asociácia alergologických a astmatických pacientov.